Vitajte v jedinom modernom autokrosovom areáli na Slovensku, vitajte v Motorsport aréne Bekert v Oslanoch. Poďme sa spolu pozrieť, ako odštartoval tohtoročný 9-dielny seriál Autocross Grande Slovakia. Sezóna automobilových pretekov sa len pomaly rozbieha po prvom podujatí seriálu majstrovstiev sveta Formuly 1, no oveľa skôr, ako sa na trate vydajú pretekári vo väčšine motoristických disciplín, majú už svoje prvé podujatia odjazdené slovenskí milovníci autokrosu. Oni sa totiž snehu a ľadu neboja, naopak. V studenom januárovom počasí prišlo vymrznúť aj prekvapujúco veľa divákov, z ktorých mnohí si už na podujatia seriálu Autocross Grande Slovakia zvykli chodiť do areálu v Oslanoch, no mnohí tu boli prvý raz a spoznávali jazdcov a jednotlivé divízie. Tých divízií je vypísaných spolu 6, respektíve 7. Divízia H1 pre osobné automobily s pohonom jednej nápravy a s obsahom do 1600 kubických centimetrov. To sú základné technické kritériá, ktoré musia automobily v tejto divízii spĺňať, okrem spoločných bezpečnostných prvkov, ktoré predstavujú viacbodové pásy, športové sedadlo a samozrejme pevný ochranný rám podľa medzinárodných predpisov. Tie sú pre všetky autá spoločné. Pretekárov chráni príľba, kombinéza a ruky musia byť skryté v rukaviciach. V divízii H2 súperia automobily s pohonom jednej nápravy a s ľubovoľným obsahom motora. Ako sa ukazuje, ideálnou kombináciou je pohon prednej nápravy a okolo 2-litrový atmosférický motor. My blood flows sleep and the dark heavy rain. Technicky najsilnejšou divíziou je kategória H3. Tá je vypísaná pre osobné automobily s pohonom všetkých kolies s neobmedzeným motorom. Preto tu môže štartovať spolu s turbo špeciálmi 4x4 aj zvláštny prototyp s 2 motormi, pričom jeden poháňa prednú a jeden zadnú nápravu. Na začiatku roka sa zmenilo zaradenie mladých pretekárov do divízie H4. Pôvodne tu spolu súťažili deti od 7 rokov s mládencami, ktorí už zaklopali na dvere dospelosti. Výkonnostný rozdiel bol v tomto prípade priepastný a navyše vďaka rastúcemu záujmu mladých pretekárov a pretekárok, výdatne podporovaných svojimi rodičmi, umožnil vytvoriť 2 juniorské divízie H4 pre mládežníkov od 15 do 18 rokov a novovzniknutú divíziu 7 pre deti do 14 rokov. Možno to znie neuveriteľne, ale naozaj nič nie je výnimočné, ak v autokrosovom aute s motorom maximálne 1600 kubických centimetrov bojuje 10-ročný chlapec či 12-ročné dievča. Autokrosovú klasiku predstavuje divízia H5, v ktorej by mali bojovať tradičné bugíny, no tie žiaľ dnes vídame veľmi zriedka. Za to veľmi obľúbená je divízia H6, kde sa v plnej kráse predvádzajú autá s pohonom zadnej nápravy, čo je už samo o sebe technicky a jazdecky veľmi zaujímavé a divákov vždy nadchýnajú krásne prejazdy kontrolovaným šmikom, driftom. Teraz sa už poďme pozrieť na to, ako sa začala sezóna Autocross Grande Slovakia 2012. A začneme pekne po poriadku podľa jednotlivých divízií. Na januárové podujatie nastúpilo v divízii H1 7 pretekárov, medzi ktorými od prvého tréningu dominoval Vladimír Praženica. Veľmi pekne mal rozbehnutý program celodenných postupových jazd aj Patrik Purš, no ten nakoniec vo finále skončil až na 4. mieste. Pred neho sa dostal Vladimír Valo, druhý skončil Peter Baniar, no a zvíťazil nezadržateľný Vladimír Praženica, ktorý vyhral aj 2. februárové preteky a v tabuľke teda vedie. Začneme tvojimi skúsenosťami na jazde s takýmto povrchom, lebo nejazdí sa bežne na takom povrchu, jednak ľad, sneh a potom tá premenlivosť, ktorá nás dnes skúšala z tých schopností prispôsobiť sa rýchlo. Nejazdím dneska prvýkrát na takomto povrchu, takže trošku som bol s tým na to pripravený. Čo bolo dobre, tak sme mali super obuté a ako bolo vidno, akože išlo sa mi dneska maximálne dobre, s pohodou a trať bola taká, aká bola, ale človek musí byť na to pripravený a musí vedieť, ako zareagovať na takúto trať. Musím hodnotiť akože dneska naozaj veľmi pozitívne. V divízii H2 už dlhší čas vládne Stanislav Koritár, no v januári nezačal víťazným tréningom. Ten vyšiel o niečo lepšie jeho veľkému konkurentovi Adriánovi Žilíkovi, ktorý vyhral aj prvú rozjazdu. No potom sa už Stano Koritár správne nadýchol a doviedol preteky do víťazného konca.
Adrián Žilík teda skončil druhý a za ním Robert Švec. Títo dvaja si v nasledujúcom podujatí svoje poradia prehodili, no ani jeden nedokázal prekonať vedúceho jazdca divízie Stana Koritára. Stano, ty si dnes veľmi zvláštne začal podujatie, priznaj sa, čím to bolo? Tréningy neboli presvedčivé, prvé rozjazdy neboli presvedčivé, čo sa stalo? Tréningy neboli dobré, lebo toto auto momentálne na tento povrch vôbec nesedí, lebo je silný motor a na tomto snehovom ľade to vôbec nič. Takže potom sa trošku tá trať zmenila, tak konečne to trošku chytilo a už to išlo. No. V papírovo najsilnejšej divízii H3 začal veľmi dobre Miroslav Habrún na svojom červenom dvojmotorovom Golfe. No v priebehu dňa sa postupne dopredu prepracovali dve takmer identické výkonné Toyoty s turbomotormi, na ktorých sa už tradične naháňajú dvaja rivali, Ondrej Žember a náš redaktor Alexander Štefuca. Tomu sa podarilo prvé podujatie vyhrať, no mesiac na tomu porážku Ondrej Žember bez milosti vrátil. Ale nič to nemení na tom, že autocross je hlavne o veľkej zábave. Jazdecky je to asi najrozmanitejšia disciplína a teraz to nechcem do detailov porovnávať s jednotlivými disciplínami motoristického športu, ale v priebehu dňa dokáže človek naozaj prejsť rôznymi povrchmi, rôznymi situáciami, sem tam nejaký kontakt, takže naozaj tu je všetko. V rozdelenej juniorskej divízii zostali mladší pretekári v H7, tak sa najskôr pozrime na nich. Po odstúpení a technických poruchách vo finále už krúžili len dvaja z 5 pretekárov. Aj z toho je pomerne zrejmé, že preteky na pohľad pekné boli mimoriadne ťažké. Múdrou jazdou si druhé miesto zaslúžila Lucia Kasalová, ktorá jazdí v autokrosových stopách svojho otca. Ty si začala minulý rok jazdiť autocross, takže máš za sebou takú prvú školiacu sezónu, prešla si mnohými podujatiami, mnohými povrchmi, ale toto si ešte asi nezažila. Nie, na snehu som veru ešte nejazdila a tiež aj na ľade. Takže aké to bolo prvýkrát, keď si zistila, že auto nebrzdí, nezatáča ani za nič, ani sa nerozbieha? No vlastne to bolo podobné ako na blate. Víťazstvo v divízii mladých pretekárov na prvých pretekoch získal Richard Todt, no svoj výkon na druhých pretekoch v poradí žiaľ nezopakoval, tam sa blísol pre zmenu Šimon Hrnčiar. Ale zostaňme pri januárovom úspechu malého Richarda. Tak hlavne som sa musel vzdialiť Lucii a potom som sa už tak pomalne išiel na plyn. V divízii H4, kde už súperia mladí muži, hoci sme stále v juniorskej kategórii, mal celý deň problémy Samuel Ondruška a už to vyzeralo, že vo finále so svojím Volkswagenom veľmi nezabojuje. Nakoniec sa však vo finále veľmi pekne predviedol a skončil na druhom mieste. Tretie miesto patrilo Miroslavovi Jankulovi, no a z víťazstva sa tešil domáci jazdec Milan Bekert a spolu s ním aj celá aréna Motorsport Bekert. Na záver sa krátko pozrieme na zadokolky, teda automobily s pohonom zadnej nápravy. Túto kategóriu takmer výsostne Škodoviek obohatilo nedávno aj podstatne mladšie BMW a práve na ňom zvíťazil Rastislav Lamoš, druhý skončil Peter Gabula a tretí Martin Komžík. Práve on vyhral hneď nasledujúce preteky, na ktorých pre zmenu Rasto Lamoš skončil druhý, no v divízii zatiaľ vedie. Za nami je začiatok sezóny autokrosových pretekov v Motorsport Arene Bekert, kde sa budú jazdci naďalej stretávať každú poslednú nedeľu v mesiaci, okrem prázdnin, pravdaže. A až do konca roka budú zbierať body v seriáli Autocross Grande Slovakia.